poprosím potom kolegu Jančo Tobika, ak uvidíš ešte prichádzať ľudí, aby si ich púšťal dnuka. Ďakujem. Dobre, poďme na to. Ja sa ospravedlňujem trošku za hlasovú indispozíciu, ale radi by sme dneska s vami prebrali niekoľko dôležitých informácií a veríme, že aj ak bude potrebné, aj zodpovedať niektoré otázky, ktoré s nimi súvisia. Ten program sme vám posielali, ak sú nejaké ešte námety na jeho úpravu, kľudne povedzte teraz, prípadne v tom bode ostatné môžeme prejsť akékoľvek iné témy, ktoré sú na stole. Predtým, než začneme, toto je teda dnešný program, s tým, že na úvod v podstate by som po otvorení prešiel rovno na ten druhý bod, ktorý súvisí s kontrolou úloh z predchádzajúceho rokovania. A v rámci neho hneď v prvej úlohe, ktorú sme mali, ktorá sa už trošku ťaha dlhšie, ale súvisí práve aj s tými personálnymi zmenami, ktorými momentálne prechádza celá verejná správa na Slovensku. Vás na úvod rád informoval o tom, že aj u nás na Ministerstve životného prostredia došlo k viacerým zmenám. Asi tak najdôležitejšie, že vlastne od relatívne nedávneho času máme nového predsedu koordinačnej rady, nášho pána generálneho riaditeľa, pána inžiniera Petra Michalkoviča. A tým pádom vidím, že sa mu aj podarilo pripojiť, ak by sa vám dal aspoň nejaký taký krátky, stručný vstup, možno z vašej strany, tak by sme vám boli vďační. Dobre, ďakujem. Snažil som sa zapnúť si aj kameru, aby ste ma videli, ale nejak chvíľočku. A už sa to podarilo. Dúfam, že ma všetci počujú. Ja som rád, že teda sa môžem zúčastniť prvýkrát tohto stretnutia, aj keď takto online a nie osobne. Samozrejme, ja sa postupne oboznamujem s celou problematikou. Informatike sa venujem celý môj profesný život a samozrejme tie témy sú mi relatívne blízke, aj keď samozrejme musím preniknúť ešte do hĺbky celej problematiky Inspire. Takže ja samozrejme budem, jak sa hovorí, držať chrbát nášmu tímu, ktorý sa venuje problematika Inspire, NIPI, respektíve RPI a držme si navzájom palce, aby sme to spoločne všetko zvládli, tie úlohy, ktoré sú pred nami. Takže ďakujem vám všetkým a verím, že budeme mať dobrú spoluprácu. Takisto vďaka za podporu a pevne dúfame, že tie úlohy, ktoré sú pred nami, sa teda aj s pomocou nášho nového vedenia podarí zabezpečiť, ale práve je nám jasné, že tú kľúčovú rolu budete zohrávať práve vy ako zástupcovia poskytovateľov a užívateľov infraštruktúry. Takže vďaka ešte raz za príhovor a nejaké úvodné slova. A ešte by sme teda rovno k tomu, čo dnes máme na programe. V rámci teda tej kontroly úloh, tú prvú budeme musieť ešte chvíľu nechať otvorenú, pretože jednak aj na našej strane sa momentálne ujasňujú priority a možnosti ďalšej koordinácie, ale máme informácie z viacerých rezortov a teda zo strany viacerých povinných osôb, že dochádza k personálnym výmenám, či už na úrovni ministerstiev alebo organizácií v pôsobnosti ministerstiev, alebo aj na úrovni samosprávy, aké tam asi tie zmeny momentálne nie sú výrazné. Takže budeme sa snažiť v čo najkratšom čase pripraviť už vlastne ten nový setup, tak aby bol dostatočne flexibilný a aby nebol zbytočne taký robustný, ako bol doposiaľ. Potom nám tam ostali ešte nejaké úlohy z posledného stretnutia, ktoré súviseli s nasadením nového RPI do produkcie.
tam ich evidujeme viac menej splnené. K tomu sa ešte potom dostaneme. A teda ďakujeme aj všetkým povinným osobám, s ktorými sme za ostatného pol roka boli v kontakte ohľadne migrácie metadát a ako aj pri vlastnej registrácii nových subjektov do RPI. A taktiež aj kolegom z MIRI ohľadne problematiky spolupráce pri plnení požiadaviek Slovenskej republiky za smernicu pre otvorené údaje a konkrétne pri príprave tzv. HVD kariet. Viac sme sa tejto téme venovali práve minulý týždeň na konferencii Inspirujme sa, ale k tomu sa ešte na chvíľočku potom vrátime. Takže plus minus tie najnutnejšie veci, ktoré sme si zadefinovali v lete, by mali byť v poriadku a dúfame, že dotiahneme už tento koordinačný rámec v čo najkratšom období. Neviem, ak sme ešte na niečo dôležité zabudli, kľudne dajte prosím vedieť. Ak nie, tak by sme sa pustili vlastne do tej ďalšej úlohy, respektíve témy. Tu sme sa snažili pre vás pripraviť taký sumár toho, čo sa momentálne v Inspire deje na úrovni EÚ. Možno si viacerí zaregistrovali, komisia zmenila nejakú grafickú identitu Inspireu. Takže je to už vidieť aj na novom geoportále, ktorý taktiež predstavila Európska komisia koncom vlastne novembra počas Inspire konferencie v Bruseli. Neviem, ktorí z vás ste si už mohli obzrieť nový web. Sú tam niektoré výrazné vylepšenia. Možno pre nás niektoré veci, ktoré fungovali v staršom, trošku chýbajú, ale tak budeme sa snažiť... Prepáčte, ja som vylietal, do toho som mal stretnutie ešte. Dobre, ďakujem za stlmenie. A na niektoré detaily vás ešte dneska upozorníme, ktoré sa zmenili a zatiaľ sa tvária kolegovia z komisie, že sú otvorení pripomienkam a nejakým námetom, tak sa ich budeme snažiť adresovať. Čo je smutná správa, mnoho starých linkov nie je presmerovaných, respektíve sú presmerované na túto úvodnú stránku, takže aj my budeme musieť veľa linkov z nášho Inspire webu aktualizovať. A budeme sa tomu snažiť venovať v čo najkratším čase, nech tí záujemcovia nemusia hľadať tie podstatné informácie na tom novom webe. Taktiež komisia predstavila novú verziu geoportálu, ktorý podľa nášho názoru na 90% obsahuje to isté, čo obsahoval starý. Je vidieť, že už ide podľa novej nejakej grafickej identity Európskej komisie a nové rozšírenie, ktoré vnímame, je práve v oblasti teda prepojenia na smernicu pre otvorené dáta a filtrovanie cez high value datasety, ku ktorému sa ešte dneska vrátime. Takže kto to nevidel, kľudne sa tam choďte pozrieť a zvážte, do akej miery to posúva tú tému vpred, ale veríme, že teda kolegovia zo strany komisie sa budú snažiť rozvíjať túto klientskú aplikáciu, aby do budúcna naplnila očakávania užívateľov. Taktiež teda bol sprístupnený nový Harvester, čo je nástroj, prostredníctvom ktorého si členské krajiny plnia svoje povinnosti. Fakt je, že bol sprístupnený minulý piatok, takže aj pre nás, aj keď sme sa zúčastnili testovania, ktoré bolo zhruba pred pol rokom, čelíme celkom zaujímavým výzvam a k ním sa teda ešte dostaneme. Ale už je v podstate sprístupnený, takže vyzerá, že v najbližšie obdobie budeme si plniť svoje povinnosti cez toto nové rozhranie. Veľmi stručne k takým strategickým aktivitám, ktoré je dôležité možno spomenúť vo väzbe na to, čo sa deje v rámci diskusie okolo Inspire. Viacerí z vás možno zachytili mnohé aj buzzwordy, ktoré prichádzajú zo strany teda diskusí na úrovni Európskej únie. A
najdôležitejší, ktorý aspoň my sledujeme, tzv. Green Data for All, čo je iniciatíva, v rámci ktorej Európska komisia realizuje revíziu legislatívy INSPIRE, s tým, že momentálne sa snaží zohľadniť aj dôležité iniciatívy, ktoré bežia v oblasti IT na EU úrovni. A tí, ktorí to tak trošku sledujete a snažíte sa v tom zorientovať, tak vidíte, že veľmi silným stimulom bola vlastne stratégia, ktorú prijala Európska komisia, myslím si, že to už boli vlastne 4 roky dozadu, European Digital Strategy, ktorá zavádza ako keby dve veľké skupiny výstupov. Prvé sú nové právne predpisy, ktoré môžete vidieť v pravom hornom rohu, a taktiež zavádza aj tzv. Koncept dátových priestorov, teda spoločné dátové priestory, čo je vlastne koncept nejakých tematických infraštruktúr, ktoré by mali podporiť tie témy, ktoré sú tu špecifikované, teda od zdravia cez životné prostredie až po nejaké vzdelávanie. A narazili sme práve počas sledovania ostatnej INSPIRE konferencie na tento obrázok, ktorý prvýkrát podľa nás celkom prehľadne sa snaží namapovať jednak väzby medzi tými legislatívnymi iniciatívami a tými kľúčovými komponentami, ktoré momentálne v tom ekosystéme zohrávajú veľkú úlohu. Čo je dôležitý odkaz pre INSPIRE je, že INSPIRE vyzerá, že v rámci toho procesu revízie sa pravdepodobne rozšíri o dáta nielen z oblasti verejného sektora, ale bude na stole debata, ako sa vysporiadať s dátami z ostatných domén, čiže to privátny sektor, VGI, teda dáta zbierané verejnosťou, a ako sú aj vlastne dáta, ktoré sú vytvárané v rámci vedy a výskumu, plus teda aj dáta získavané z vesmírneho segmentu cez program Copernicus. Do toho bude teda snaha nejak napasovať INSPIRE tak, aby nebol v rozpore a naväzoval na či už schválené alebo pripravované ostatné právne predpisy v oblasti digitalizácie v rámci EÚ. A čo je dôležité v tom, nazvime to, predposlednom riadku, začína sa vlastne sprehľadňovať ten systém nejakej koordinácie a governance. To znamená, že INSPIRE doteraz mal nejaký systém, v rámci ktorého bol koordinovaný. Takisto sa niečo podobné deje v oblasti otvorených údajov. Navrhujú sa nejaké nové organizačné rámce, minimálne už je tesne pred spustením tzv. European Data Innovation Board, čo by mal byť nejaký koordinačný rámec pre celú tú problematiku digitalizácie v oblasti EÚ. A potom sú tu ešte niektoré ďalšie, či už existujúce alebo pripravované koordinačné mechanizmy, ktoré treba nejak zladiť, aby tá, nazvime to, diverzita nespôsobovala problémy. A ten hlavný message je, že v najbližšom období teda spustí Európska komisia proces takzvaného konzultácie, ktorý vlastne, ak sme správne pochopili, na začiatok vytvorí ako keby okno, v rámci ktorého kdokoľvek bude môcť poslať nejaké námety, čomu by sa INSPIRE mal a čomu by sa nemal venovať. A zároveň teda komisia sa zaviazala, že spustí nejaký proces posudzovania toho impact assessmentu a s tým súvisiacu nejakú štúdiu, prípadne sériu štúdií, ktoré by mali zozbierať nejaké dôkazy k tomu, aby vlastne to rozhodnutie, čo z INSPIRE ďalej, bolo čo najviac postavené na reálnych požiadavkách dnešnej doby. To načasovanie vidíte v nejakom takomto rámci. Vraj teda ten proces konzultácií má byť spustený začiatkom nadchádzajúceho roku. Uvidíme, v akej forme to bude. Vieme, že tam bude nejaký verejný prieskum, ale
Taktiež sa snažíme sledovať aj niektoré štúdie, ktoré medzičasom komisia publikuje. Tiež odporúčame sledovať, či už teda web komisie, prípadne my sa ich budeme snažiť tiež nejak promovať cez webové sídlo, ktoré spravujeme na národnej úrovni. Mnoho tých dokumentov je abstraktných, ale priznám sa, v niektorých človek nájde celkom zaujímavé informácie, takže pre taký širší prehľad iba odporúčame. Ešte k tým nejakým novinkám, mnohí ste možno zachytili, konečne sa podarilo asi po tuším 3 alebo 4 rokoch v novembri, respektíve na konci októbra tohto roku, zverejniť novelizáciu nariadenia pre interoperabilitu. Má nejaké impakty, ale v princípe snaží sa zjednodušiť situáciu, čiže vnímame to ako pozitívnu správu. My sa budeme snažiť túto novelu nejak zapracovať potom aj do toho nášho národného prostredia s tým, že síce ona platí už priamo zverejnením vo vestníku Európskej komisie, ale veríme, že keď sa nám podarí nejak vhodným spôsobom transponovať aj do tej novelizácie našej legislatívy, teda zákona a vyhlášky NIPy, tak by to mohlo len prospieť situácii. Taktiež teda boli v druhom polroku rozbehnuté aktivity na pracovnej skupine 2 a 5, teda v spolupráci s komunitou okolo Open Data a datasetov s vysokou pridanou hodnotou. Zatiaľ boli 3 stretnutia. Taký najdôležitejší odkaz je, že v tejto chvíli sa ako keby finalizuje to, ako majú vyzerať metadáta pre otvorené dáta cez vlastne štandardy CAT-AP 3. Bola diskusia, či sa bude robiť lokalizácia aj pre GeoDicat, teda pre komunitu Inspire. Tie postoje sa nejak menia a rozhodnutie by malo byť prijaté začiatkom vlastne budúceho roku, takže vidíme, že aj v tomto smere sú dosť aktívni kolegovia z Míry. Taktiež boli zaujímavé informácie prezentované aj v Brne, čo sa týka situácie v Českej republike. A my teda pevne dúfame, že ten impact na tie metadáta, ktoré vy vytvárate a aktualizujete, bude minimálny, tak aby vlastne sa naplnil ten cieľ, že tie metadáta budú vytvárané len raz a správané čo najbližšie k zdroju, ale samozrejme boli v takom stave, aby boli čo najjednoduchšie zdieľateľné tam, kde majú byť zdieľateľné. Taktiež vlastne, kto mal možnosť si pozrieť, tak už Európska komisia sa snažila pri prezentácii Európskeho geoportálu ukázať, ako ona vníma aplikáciu nariadenia HVD v oblasti teda priestorových údajov. Pripravil nejaký filter v novom geoportáli, kde vidíme 3 zo 6 oblastí definované cez nariadenie HVD, pričom sú tu momentálne to filtrovanie robené cez názvy Inspartem, čiže je to taký trošku hack, ale je to celkom pekná ukážka toho, ako by to do budúca malo vyzerať. Čiže si vlastne užívateľia budú môcť prehľadávať tie dátové zdroje podľa tých kategórií. Aktuálny stav je ale taký, že momentálne sú tu metadáta ešte z posledného oficiálneho Inspire monitoringu. Čiže my sme tiež reportovali komisii, že tam vidíme niektoré disproporcie s tým, ako sme my vlastne vnímali nastavenie metadát za Slovensko. Uvidíme, ako to dopadne aj vo väzbe na nadchádzajúci monitoring, ale je dôležité vidieť, že keď sú tie metadáta dobre zdokumentované, tak sa už potom veľmi dobre dajú prehliedávať aj cez filtre z pohľadu legislatívy Open Data a HVD. Navyše sa tu vyťahla téma vlastne poľnohospodárstva. My sme teda evidovali, že aj zo Slovensku sme tam mali vstúpiť, čomu sa teda tešíme. Ešte pozerám, že či vieme
si to pozrieť cez... Zaujímavé, že... Aha, ide tu. Že nejaké záznamy sme tam mali, uvidíme. Ešte sa potom asi spojíme s kolegami z rezortu pôdohospodárstva, aká je situácia ohľadne tej komunikácie s Európskou komisiou z ich strany. Ale je dôležité vidieť, že v tej prvej časti Geospatial sú tam predovšetkým tie Inspire Annex témy. V tej časti Earth Observation sú ostatné témy, plus sú tam prioritné datasety a do mobility prešla vlastne téma dopravných sietí. No a potom to filtrovanie ostalo ešte klasické, teda cez Inspire témy, kde tiež je klasicky podľa tém alebo podľa krajín. Ale vravím, máme tu určité výhrady voči tým informáciám, ktoré sú v tejto chvíli dostupné a priznám sa, tiež čakáme ešte na informáciu strany komisie, ako často budú vlastne tie metadata aktualizované, lebo pokiaľ si pamätáte, v starom geoportáli tie metadáta boli aktualizované zhruba raz mesačne. Teraz sú tu už vlastne rok staré metadáta, tak sme veľmi zvedaví, že vlastne ako to bude prebiehať ďalej. Dobre, čiže to bolo k novému geoportálu a teda k nejakej synergii na HVD aktivity a potom nejaké ďalšie informácie si môžete nájsť ešte vlastne z ostatných rokovaní MIG a MIGT, ktoré boli 30. novembra. A tie výstupy sú už dokumentované aj na webe. Čiže to bolo vlastne k tomu, čo sme s vami chceli nazdiať k tým novinkám zohľadne EÚ. Neviem, či sú k tomu nejaké otázky. Pardon. Dobre, ešte niektorým tým novinkám sa dostaneme aj v tom ďalšom bode, ktorý súvisí s tým, čo je pred nami. A to je teda termín najbližšieho monitoringu a prípravy Countryfishu, pred ktorým by sme vás chceli informovať o niektorých zmenách, ktoré teda nastávajú na úrovni legislatívy. To prvé vlastne rozhodnutie len pripomína ten rámec, podľa ktorého celý ten mechanizmus monitoringu prebieha. Čiže členský štát sprístupňuje metadáta, komisia si ich k 15. decembru naharvestuje a následne z nich vlastne vyextrahuje informácie, ktoré použije do výpočtu tzv. Monitorovacích ukazovateľov alebo indikátorov a na základe toho vystavuje členskému štátu nejaké hodnotenie. Čo je nové, je vlastne príprava návrhu rozhodnutia, ktoré vidíte v spodnej časti. A tento právny predpis, keď sa schváli, čo vyzerá, že teda by mal byť len otázka času, tak trošku uľahčí tú doterajšiu periodicitu každoročného reportovania cez Countryfishe s tým, že by sa malo zredukovať na dvojročné, tak aby sa vlastne zladilo s požiadavkami, ktoré prichádzajú cez smernicu Open Data a High Value Datasety. Takže v tomto smere by sa tá administratívna záťaž mala trošku uvoľniť, čo za nás len vítame. Len na pripomenutie, ten mechanizmus monitoringu funguje tak, že komisia si stiahne obsah metadát z národných vyhľadávacích služieb. Následne prebiehajú dva procesy výpočtu indikátorov. Jeden je realizovaný cez Inspire Geoportál, druhý je realizovaný cez Inspire Validátor. Vidíte, ktoré indikátory sa kde vlastne vyhodnocujú. Následne teda komisia pripraví návrh vstupu monitoringu aj do Countryfishu a po konzultácii s členskými štátmi sa vždycky na jar nasledujúceho roku výsledky zverejnia. Toto je prehľad softwarových komponentov, ktoré komisia bude používať na najbližší monitoring a reporting s tým, že ten ľavý je nový a
ten pravý Inspire referenčný validátor viac menej už väčšina z vás verím, že dobre pozná a využívajú tam potom ešte tzv. Ten bulk validation tool na nejaké veľké objemy metadát na to, aby sa nejak dávkovo spracovali. Čiže to len na update verzie, ktoré budú použité pre najbližší monitoring. V tejto schéme je len naznačenie toho a v podstate len potvrdenie toho, ktoré indikátory sa v ktorej časti spracúvajú, s tým, že tu vidíte vlastne rozdelenie indikátorov do 5 oblastí. Prvá kategória sa zameriava na vlastne vyhodnotenie dostupnosti dát cez služby. Druhá kategória sleduje súlad s požiadavkami na metadáta a tretia ako keby skupina indikátorov kontroluje súlad s požiadavkami na sieťové služby a interoperabilitu. Už len posledná informácia, vlastne prvá skupina vyššie zvýraznených indikátorov poskytuje tzv. Konkrétne absolútne hodnoty, čiže sú to počty metadát, počty služieb, zatiaľ čo tá druhá skupina indikátorov poskytuje relatívne hodnoty v percentách. Čo je možno dôležité z pohľadu teda Európskej komisie zosumarizovať je, teda aspoň podľa ich komunikácie, už tento rok by nemal byť vnímaný ako prechodný, ale už ako keby štandardný. My osobne teda si to nemyslíme, ale k tomu sa o chvíľočku dostaneme. Ale dôležité je, že zo strany komisie je snaha o stabilizáciu nového harvestera. Čo teda bolo jasne odkomunikované aj na tých posledných stretnutiach je, že máme aj my teda vám odoslať odkaz, že v prípade informácií, ktoré vy dokumentujete v metadátach a ktoré v tejto chvíli sú vyplňané človekom, teda nie strojom, tak je potrebné dať do súladu to, čo tam vy deklarujete v oblasti súladu s reálnou skutočnosťou. A teda máme prísľub, že komisia nebude kontrolovať len ako keby tie klasické syntaktické súlady, ale bude sa už pozerať aj do obsahu tých metadát, hlavne v oblasti teda súladu s požiadavkami na sieťové služby a interoperabilitu, takže sme zvedaví v akom rozsahu, ale je to niečo, čo už nám pri minuloročnom monitoringu ukazovalo nejaké príklady, kde nastali situácie, kedy poskytovateľ deklaroval, že dataset je harmonizovaný, ale skutočnosť teda tomu nezodpovedala, takže si treba na to dať pozor. No a snažia sa tiež komunikovať, že tá priorita by mala byť zameraná na to, aby to neboli preteky o tom, či daný členský štát má 100 alebo 200 metazáznamov, ale aby tie metazáznamy skutočne užívateľom ponúkali prístup k dátam. Čo aj my sa budeme snažiť v tomto ročnom monitoringu zohľadniť, čiže až na pár výnimiek napríklad budeme kontrolovať, aby do komisie nešli napríklad tie jalové metazáznamy, ktoré v podstate neobsahovali v sebe žiadne odkazy na služby, čo teda spôsobovalo nám aj problémy potom pri vyhodnocovaní indikátorov. Ale k tomu sa dostaneme práve v tomto bode, ktorý sme si pre vás pripravili, ale neviem, či v tejto chvíli niekto má niečo k téme monitoringu z pohľadu teda EÚ. Dobre, ak teda nie, tak ako to vnímam za Slovensko, ešte taký suma na začiatku toho, kde sme. My sme sa tiež snažili tento rok trošku updatenúť logo. Netvrdíme, že je dokonalé, ale snažím sa ho zladiť s tým, aby to logo trošku sa zjednotilo s identitou ostatných Inspire webov. Konečne sa nám teda podarilo prehodiť
informačný web na novú verziu, v podstate ešte pred letom tohto roku. Podobne sme radi, že už sa nám podarilo spustiť nové RPIčko, ktoré teda je našou ambíciou, aby hlavne slúžilo pre poskytovateľov, aby teda to vedeli zdokumentovať svoje zdroje a aby sme vedeli zabezpečiť teda tie povinnosti voči Európskej komisii. A v podstate na jeseň sa nám podarilo tiež už dotiahnuť presun starého geoportálu na nový, s cieľom, aby toto bol web alebo teda nejaké rozhranie, ktoré prioritne bude určené pre používateľov. Čo je dôležité vo väzbe na monitoring? Máme ho v podstate už o 2 dní, takže stav je taký, že z našej strany sme sa rozhodli už po viacerých skúsenostiach, že sa zameriame skutočne na to, čo zo zákona by mal byť v čo najlepšom stave, a teda na Inspar geozdroje. S tým, že sme pripravili filter, ktorý vlastne by mal zabezpečovať poskytovanie metadát za Inspar témy a Inspar prioritné datasety. Urobili sme nejaký extrakt, aby bolo vidieť, že o ktoré dátové zdroje ide. A v rámci týchto zdrojov sme sa zamerali na to, aby splňali dve skupiny požiadaviek. Prvé, aby boli správne prelinkované, a druhá, aby podľa možností čo najlepšie prechádzali Inspar validáciou. Čo sa týka prelinkovania, situácia je taká, že komisia zneprístupnila vlastne starý linky checker, čiže sme, tak ako aj väčšina z vás, v situácii, kedy máme splňať niečo, čo si v podstate ani nemáme ako overiť, keďže na nešťastie aj ten nový harvester, keď nám zharvestuje metadáta, my stále ich nevidíme v tom novom geoportáli. A preto sme boli veľmi radi, že sa podarilo aj s podporou niektorých expertov, ktorí nám v tejto téme pomáhajú, náš nástroj, ktorý sa volá Simple Inspar Linkage Checker a de facto by mal zabezpečovať kontrolu správneho prelinkovania. Začali sme vlastne tieto zdroje testovať. Viacerých z vás sme kontaktovali s tým, že ten proces si o chvíľočku vyhodnotíme, kde momentálne sme. A podobne aj čo sa týka validácie, tá validácia prioritne je zameraná na zabezpečenie súladu v oblasti metadát, služieb a interoperability. A tiež je to aktivita, ktorú sa snažíme do toho termínu stihnúť minimálne zdokumentovať tak, aby sme vedeli, na čom Slovensko momentálne je. Bohužiaľ čelíme aj nemalým výzvam s tým, že nám teda komisia sprístupnila minulý piatok nový harvester a len cez sandbox, čiže je to nejaká stage inštancia. Tá ich komunikácia bola v takom štýle, že nechceli nás pustiť do produkčnej verzie, aby sme náhodou nespôsobili kolaps toho systému a tým pádom oni ako keby si držia kontrolu nad tou produkčnou verziou a nám sprístupní tento sandbox. Do pondelka sa nám podarilo spustiť prvý harvest, ale tie výsledky nás zatiaľ netešia. Preto sme teda požiadali komisiu, aby nám sprístupnila kľúčovú dokumentáciu, hlavne v oblasti teda logiky linky checkera a logiky výpočtu indikátorov, lebo myslíme si, že bez tohto jasného nasmerovania bude veľmi ťažké zabezpečiť to, aby tie výsledky boli uspokojivé. A zároveň teda nám potvrdila komisia, že spustila aj ten prvý harvest na tej produkčnej verzii, kde teda vidieť, že plus minus tie výsledky sú rovnaké, keď tiež sme tam zaregistrovali nejaké rozdiely, na čo sme sa teda dotazovali, ale ešte nemáme odpoveď. Ale najväčší problém je, že my aj naharvestujeme metadáta, ale nevidíme, ako vyzerajú cez geoportál, lebo v geoportáli sú rok staré metadáta. Čiže snažíme sa z našej strany robiť, čo sa dá. A
Aktuálny stav je taký, že v rámci tej aktivity kontroly prelinkovania k dnešnému dátumu komunikujeme s viacerými poskytovateľmi. Tá situácia je tak pol na pol. Tie, ktoré sú v tej hornej časti, už sú v podstate minimálne po tých testoch v poriadku. Čo sa týka tej druhej skupiny poskytovateľov, vieme, že pracujú na tom. My sa tiež snažíme poskytovať súčinnosť. Vieme o niektorých, na ktorých vlastne sa z našej strany pracuje a teda budeme sa snažiť urobiť všetko preto, aby sme vlastne do toho 15. Zabezpečili ten súlad, takže tie testy všetky budú v poriadku. A chceme teda aj vyzvať tých, ktorí ešte zabezpečujú úpravu tých prelinkovaní, aby ak čokoľvek nie je jasné, nech sa nám ozvú cez vlastne ten komunikačný kanál na tom GitLabe, ktorý aj pre nás je dôležitý preto, aby sme vedeli s tými kapacitami, ktoré máme, vám vedieť poskytnúť nejakú podporu. Ale je nám jasné, že veľa tých aktivít je na pleciach vás ako poskytovateľov. Takže skúsme urobiť, čo sa podarí, tak aby sme minimálne mali nejaký doklad, že z našej strany sme urobili, čo sme mohli. Čo by sme vás chceli poprosiť ešte, je v prípade metadát skontrolovať hlavne nastavenie kľúčových slov pre Inspire témy, aby teda bolo korektné. Podobne aj v prípade kľúčových slov pre geografický extent. Toto sú všetko parametre, ktoré ovplyvňujú potom výpočty a výsledky výpočtov indikátorov. Taktiež, či máte správne nastavené v metadátach stupeň súladu voči požiadavkám na interoperabilitu, lebo môže sa stať, že vlastne máte už aj dátový zdroj harmonizovaný, ale tým, že ste ho neaktualizovali v metadátach, tak sa to prejaví potom pri výpočte indikátorov v neprospech Slovenska. Druhou skupinou nejakých odporúčaní je, aby ste si skontrolovali aj podmienky prístupu, čo má potom impact, a teda my dúfame, že to má impact na to, ako sa budú metadata filtrovať práve do toho filtra pre HVD. A pri prioritných datasetoch, aby ste mali správne nastavené kľúčové slova pre jednotlivé kategórie prioritných datasetov. Čo je dôležité, taktiež treba si zvalidovať metadata služby a interoperabilitu cez Inspire validátor. S tým, že z našej strany my sa budeme snažiť zbehnúť tieto Inspire zdroje aj z dôvodu, aby sme ich mali zdokumentované, teda v akom stave budú k tomu termínu Inspire monitoringu. A v neposlednom rade opätovne vás chceme vyzvať, aby ste dali veľký pozor na zabezpečenie požiadaviek na kvalitu Inspire služieb, čiže predovšetkým dostupnosť, aby ste eliminovali nejaké výpadky endpointov, pretože napriek tomu, že komisia deklaruje, že bude robiť harvesting 15. decembra, už vlastne zo skúsenosti z minulých rokov vieme, že sa častokrát stáva, že ona robí potom vyhodnocovanie obsahu metadát aj po tom termíne 15. decembra. Čiže sa kľudne môže stať, že keď vám vypadne server niekedy na konci decembra, začiatkom januára a v tej chvíli budú vlastne robiť tú kontrolu, tak sa to môže negatívne opäť prejaviť na výsledkoch monitoringu. Z našej strany my sa budeme snažiť tiež zabezpečiť monitoring týchto vybraných Inspire služieb, aby sme sa tiež vyhli tomu, že vlastne nemáme informáciu o tom, v akej úrovni kvality tá služba v tom čase bola, ale toto je povinnosť, ktorú by si mal zabezpečiť každý poskytovateľ aj na svojej strane. To bol monitoring a ešte teda ku Countryfishom, čo je nové práve s novým európskym portálom, ktorý sa už vlastne nevolá Inspire portál, ale volá sa Inspire Knowledge Base. Trošku došlo k prekopaniu aj tých informácií ku Countryfishom. Sú trošku v inej časti.
aj takým iným spôsobom spravované. Vidno, že časť vecí nechávajú na tom novom websídle, časť vecí presúvajú na GitHub, ako je dokumentácia vlastne napríklad týchto údajov za Slovensko. Čo nám trošku chýba je, že zmizli tie prehľadové, tabulárne výsledky monitoringu. Isto sa na to spýtame, že či sa vôbec ešte budeme mať šancu k nim vrátiť, ale možno, že to bol aj účel a úmysel komisie, aby vlastne tie informácie boli dostupné v tejto úrovni. Uvidíme. Každopádne pre nás je dôležité, aby sme sa pripravili na prípravu Country Fishu, ktorý budeme robiť za rok 2023 s označením 2024. Vždycky to tak je, že vlastne ten Country Fish hodnotí situáciu v členskom štáte za predchádzajúci rok. Preto sme vám jednak aj cez túto prezentáciu nachystali linky k výsledkom za minulý rok a zároveň vám nazdieľame vstup tej šablóny na zber údajov k nákladom a prínosom, ktorý vás poprosíme, aby ste teda na úrovni povinných osôb s tým, že dúfame, že opäť koordinátori za jednotlivé rezorty nám to pomôžu zozbierať. Pripravili do teda toho termínu, dali sme, že teda začiatku marca. My k tomu pošleme ešte dedikovanú komunikáciu, ale je dobre sa na to pripraviť už čo najskôr, aby potom sme sa vyhli nejakým meškaniam a stresom na poslednú chvíľu. Tá štruktúra sa zatiaľ nemení, čiže tí, ktorí už vlastne údaje poskytovali, doposiaľ stačí, aby ich len zaktualizovali za rok 2023. Ale priznám sa, že keď sme práve teraz pripomienkovali to nové nariadenie pre zredukovanie tých povinností na dvojročný interval, tak sme upozornili komisiu, že by bolo dobré, aby ak máme my posielať a zbierať od vás tieto údaje, tak by sme boli radi, keby sme videli, že ich komisia nejak vyhodnocuje a nejak s nimi pracuje. Takže sa dá predpokladať, že možno sa aj zmení časom štruktúra tých údajov k tým nákladom a prínosom a isto vás o tom budeme informovať, ak by to bolo na stole. Poslednou časťou je nejak taký prehľad aktivít, ktoré my vnímame ako prioritné alebo dôležité na to najbližšie obdobie. Jednak by sme radi pokračovali v spolupráci s kolegami z Miery ohľadne nejakej tej spolupráci v podpore smernice Open Data a datasetov s vysokou pridanou hodnotou. Tam je tiež teda veľa otáznikov, ale na druhej strane chápeme, že je to nový legislatívny rámec, ktorý bude potrebovať nejaký čas na to, aby sa veci vyjasnili, a na druhej strane sú tam jasné termíny a bude potrebné zabezpečiť, aby aj teda za Slovensku sme mali veci v poriadku a aby ste aj vy v roli poskytovateľa, tak ako aj my, ale aj mnohí z nás sme aj užívateľia týchto dát, aby sme vedeli, čo od toho vlastne máme očakávať a ako nastaviť potom aj tú komunikáciu napríklad medzi registrom priestorových informácií a portálom otvorených dát. Potom vlastne chceme sa venovať tomu bližšie monitoringu INSPAR služieb, tak aby sme boli schopní nielen tie informácie zbierať, ale nejakým hodným spôsobom aj prezentovať. Či už pre poskytovateľov, ale predovšetkým pre používateľov. Asi začneme na úrovni Národného geoportálu a potom uvidíme, do akej miery by sme vedeli tie informácie vhodne vytiahnuť aj do registra priestorových informácií. A treťou dôležitou oblasťou, ktorú by sme chceli nadchádzajúci rok podchytiť, je podpora vlastne posilnenia situácie v oblasti regiónov a miest a obcí, lebo vidíme, že tam začína vznikať veľmi zaujímavé množstvo údajov a služieb, ale čo nás ešte viac zaujíma je, že tam vzniká veľa aplikácií, ktoré aj pracujú s týmito geodátami
a to je možno aj výzva pre nás, ako do budúcna nastaviť tú infraštruktúru tak, aby prinášala tie benefity, kvôli ktorým bola vlastne zriadená a vytvorená. To bolo vlastne k tomu monitoringu všetko, tak by som sa chcel spýtať, že ako to, respektíve tej situácii na Slovensku, ako to vy vnímate, či sú nejaké otázky? Viem, že teda s viacerými z vás sme v kontakte. Hlavne teda ďakujem kolegom, ktorí sa snažia teraz zabezpečiť tie aktivity okolo prelinkovania, lebo nie je to jednoduchá úloha. Ale aj tým, ktorí ešte sa do toho pustili a snažia sa v tom nestratiť a nastaviť to tak, aby to bolo v poriadku. Dobre, ak nie sú teda otázky k tejto časti, tak už v podstate sa dostávame k časti ostatné diskusia záver. Sme sa pripravili informáciu o tom, že tí, ktorí o tom nevedia, Európska komisia sprístupnila výstupy z INSPIRE konferencie. Sú to videozáznamy, ale priznám sa, ja som začal len teraz si ich pozerať a sú tam veľmi zaujímavé informácie, hlavne z oblasti teda smerovania INSPIRE vo väzbe na tie strategické iniciatívy, kde podľa mňa človeku dosť veľmi pomôže sa zorientovať, že kde vlastne komisia je a kam to chce smerovať. Dosť veľa informácií vyzerá, že tam je k téme teda Open Data a HVD, takže odporúčame si pozrieť záznamy. Sú tam vlastne videá aj s prezentáciami, a keď prezentácie na nešťastie nie sú separátne dostupné. A obdobne aj v prípade konferencie, ktorú sme organizovali spolu s kolegami z Českej republiky, už sa podarilo vlastne zverejniť prezentácie, čiže si ich môžete pozrieť. Taktiež sú tam už vlastne prvé fotky a uvidíme, do akej miery sa nám ešte podarí spracovať videozáznamy, ale máme len šťastie podujatia, tak aspoň tie, ktoré budú použiteľné, by sme potom po ich spracovaní sprístupnili. Takže isto budeme radi, ak sa vám nedalo participovať, tak nech sa páči, môžete použiť tieto zdroje. Odporúčam aj informácie z workshopov, boli 3. Prvý bol na monitoring, druhý bol na HVD a tretí na vlastne geoportál. Veľmi, veľmi zaujímavé diskusie boli, takže budeme radi, keď aj do budúcna sa bude dať zabezpečiť za Slovensko väčšiu účasť, ale chápeme, že nie vždy je to možné fyzicky participovať na tých podujatiach a aj my sme neboli nadšení z toho, že tento rok to vypálilo tak, že v jednom čase bežali vlastne 3 INSPIRE konferencie, jedna v Bruseli, jedna v Brne a tretia vlastne na regionálnej úrovni v Košiciach, ale to sa niekedy stáva. V závere sme ešte navrhli niektoré úlohy z dnešného rokovania, minimálne tú druhú, kde by sme vám poslali tie vstupy pre INSPIRE Country Fiche, s tým, že vás poprosíme, aby ste nám ich dodali do konca februára. Nech ich ešte stihneme spracovať a zapracovať do vlastne návrhu Country Fishu, ktorý dúfam, že nám komisia sprístupní v tom období, tak aby sme do konca marca za Slovensko zbehli aj konzultáciu a mali ustálenú verziu hodnotenia INSPIRE za rok 2023. Ak vás ešte niečo napadá, čo by bolo potrebné tu na uviesť, kľudne dajte vedieť, či už teraz, alebo dodatočne aj po stretnutí sme otvorení akýmkoľvek aktivitám, ktoré môžu pomôcť situácii. Ja len krátka otázka. Môžem ti zavolať po telekonferencii? Samozrejme. Dobre, ďakujem. Dobre, ak teda nie sú nejaké otázky, tak za nás dovolte nám vám poďakovať za úsilie, ktoré ste vynakladali v rámci týchto aktivít tento rok.
Pevne dúfame, že teda ten budúci rok sa podarí veci posúvať nejak zmysluplne ďalej. A na teraz nám dovolte vám popriať príjemné sviatky a všetko dobré do nového roku. Ďakujeme, majte sa pekne. Dovidenia. Ďakujem pekne. Ďakujeme, dovidenia. Ďakujem. Ďakujeme, dovidenia. Dovidenia. Dovidenia.